Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás 8. level v svete Jalar v Kidgarte. Druhé bludisko. Skúšali to viacerí, ale iba málo z nich našlo cestu cez bludisko. Of course. Ciele, rodina musí prežiť, musí sa dostať z bludiska a bonus bude za menej ako 6 príkazov. Stačí ti iba jeden cyklus Valtru, všetko v ňom sa bude opakovať. A ten cyklus Valtru bude obsahovať tento program. Stačí dvojsť po diamant a potom sa tá cesta už bude opakovať. Takže najskôr pôjdeme doprava. Potom pôjdeme nahor. Opäť doprava. A skončíme pri diamante. A toto všetko sa v cykle Valtru bude opakovať. Telo toho cyklu je uzatvorené v množnových zátvorkách. Spustiť. Tu vidíme, na ktorom riadku je program práve. Vidíme, že sa vykonávanie programu vrátilo na začiatok.